U nás v Kávitale môžete využiť jednu z najlepších a najinovatívnejších metód na redukciu hmotnosti, tripolárnu radiofrekvenciu. Má obrovský vplyv na odstraňovanie podkožného tuku. Unikátne je, že tripolár nepoškodzuje tkanivo ako napríklad chirurgický zákrok. Nemenej dôležitý je i sekundárny efekt. Pri jednej aplikácii odstraňovania tohto podkožného tuku zároveň sa pôsobí na kožu, a to tým spôsobom, že radiofrekvenčné vlny pôsobia na kolagén, to znamená zvyšujú jeho elasticitu. Koža, ktorá je povadlá, povysnutá, je viac napnutá, flexibilnejšia, krásnejšia, mladšia. Takže okrem redukcie hmotnosti a vyformovania želaných partií vaša koža omladne. Tripolár zahladí stopy po celulitíde i striách. Ak tripolár použijete 8 až 10 krát, zvýši sa produkcia kolagénu o viac než takmer 30%. Pre lepšiu predstavivosť koža stráca od narodenia ročne 2%. Nie je to iba pre dámy, je to skutočne i pre pánov a je skutočne zaujímavé, že čím viac vlastne ako má ľudstvo problémy ako so svojou nadváhou, ale vôbec ako problémy ako s telesnou hmotnosťou, sú medzi nimi samozrejme i páni. I páni ako vyhľadávajú ako práve ako tieto ako procedúry a snažia sa byť ako krásnych, snažia sa páčiť. Nehovoriac o tom, že procedúra tripolárnej radiofrekvencie je veľmi príjemná, samozrejme bezbolestná a ponúkne vám nevšedný relax, tak ako u nás v Kávitale. Koľkokrát tí ľudia ich zaspia ako pri tom. Je to veľmi príjemné, bezbolestné. Nie sú tam žiadne ako práve ako už spomínané chirurgické komplikácie, nie je potreba žiadna bandáž, nie je tam žiadne obmedzenie ako pohyblivosti. Telo zregeneruje, pokožka sa napne, niekoľko centimetrov tuku navyše sa stane úsmevnou spomienkou a vy sa na seba budete pozerať oveľa radšej ako predtým. Tripolár je témou lekárskych kruhov najmä v ostatnom období. I lekári vedia, prečo sa rozhodli ako ponúkať, tak si aj užívať efekt tejto neinvazívnej procedúry.